Zdravíme vás ľudia pri dnešnom tutoriáli, ako hodiť petardu. Petarda sa skladá z viacerých častí, napríklad z knôtu, potom je tam sádra a potom je tam pušný prach, aby to vybuchlo. A my dneska ideme hádzať petardu do vody, aby to nebolo tak počuť na táborisko, lebo by nás zabili. Toto neskúšajte doma, my sme 10 ročia trénovaní profesionáli. Rozumieme sa. Teraz vám ukážeme, ako sa to robí. Chytíme si zápalku alebo zapaľovač podľa vlastného výberu. Zapálime. Nemôže nám zhasnúť. To je prvá vec. Hej. Zapálime radšej dve. Otočíme sa tak, aby na nás nefúkal vietor. Rozumieme si. Zapálime zápalky. Zhasí nám znova. To pozbierame, hej. My sme ekologickí. Zapálime zápalky. A zapálime knôt petardy. Hej, tak to horí. A takto buchajú petardy. Teraz vám ukážeme napríklad taký malý výbuch. Malý petarda. To chytíme, stačí jedna zápalka. Chytíme. Sa mi trasú ruky. Zasa zhaslo. Zapálime. Zasa zhaslo. Ty mi pomôž a nesmeš sa. Zapálime. Tu stačí tak na krajach. Aký výbuch. A ešte do tretice stredná petarda. Stredná. Chytíme. Zapálime. Zhaslo počas zapaľovania. Zapálime. Hej, vidíme, horí to. Hej. Hodíme do vody. To bola rana, čo? Takže, takto sa hádžu petardy. Ešte raz opakujem, nerobte to doma, my sme 10 ročne trénovaní profesionáli. Lúčim sa s vami.